Ja vás všetkých srdečne vítam na dnešnom projektovom dni, ktorý nesie názov Cestou k prírode, súčasťou ktorého bude aj slávnostné otvorenie našej novej environmentálnej učebne. Si myslím, že všetci veľmi dobre viete, tak ako aj ja, že práve vďaka pánovi Beníkovi tu dnes sme a vďaka nemu sme ten projekt aj teda mali schválený ministerstvom a vďaka tomu sme dnes tu. Nasleduje už samostatne projektový deň, jeho program podľa inštrukcií a pokynov, ktoré ste kolegovia dostali ešte včera. Poprosím, aby ste sa presunuli na jednotlivé stanovištia. Ale aby som vás privítal ako prvý taký symbolistný tejto našej environmentálnej učebni a trošku vám porozprával milí hostia niečo o cieľoch tohto projektu, ako sme ten projekt zrealizovali a čo je vlastne výstupom tohto projektu. Ponúkli žiakom niečo iné, čo im ponúkame v triede, lebo to v triede to poznajú, stretávame sa s tým dennodenne, ale je to trochu také pestré, také trošku iné. Ďakujem vám za pozornosť, autori projektu samozrejme pani riaditeľka Erika Mihalovičová a ja, takže veľmi pekne vám ďakujem. Teraz by som vás poprosil, aby sme vás mohli sprevázať s pani riaditeľkou po jednotlivých stanovišťach, kde sme si priamo pomohli. Ďakujem. Ľudia v dobe kamenej vedeli, že jednoducho nemôžu tento odpad len tak vyhadzovať pred svoje príbytky, ale musia ho kam si odniesť, takže začali ho odnášať do rôznych jám, do rôznych dier, za svoje osady, za svoje mestá. Tak toto fungovalo aj v starovekom Ríme, v starovekom Grécku. Istý morálny úpadok nastal až v stredoveku. Vlastne vo vašom meste sa dá všetko odniesť, buď na zberový dvor, môžete tam odniesť konáre, trávu, elektroodpad, nebezpečný odpad, skrátka všetko môžete separovať. Je to už len na vás, ako. Naozaj je to veľmi dôležité, pretože nemôžeme sa vracať naspäť v dobe, ale musíme nejako pokročiť, musíme ísť dopredu. No dobre. Takže, milí študenti, milí žiaci, ktoré ste vytriedli? 6C, 6D. Takže šiestáci všetko, áno? No. Takže ja vás vítam na tejto krátkej ukážke tvorivej dielne, kde vyrábame veci z odpadového materiálu. Konkrétne z čoho? Z plastu. Z plastu, áno. Najťažší výcvik na svete, to sa považuje za vysokú školu, fakt výcviku, jak cvičiť vodiaceho psa. Takže vlastne rôzne sa dajú tie psíky použiť, ale nie každý pes sa dá vycvičiť proste na nejakú činnosť. Každý má na niečo talent, ako z každého nemôže byť guslista alebo športovec, tak z každého psa nemôže byť, proste si nevyberieme psa a si myslíme, že teraz budeš toto, lebo sa nemusí hodiť na tú prácu. Ale toto sú ornitologické knihy, toto sú trošku tie vlastne tie chovateľské sa používajú na evidenciu chovateľov, aby si oni vedeli o tom znamená. Proste ani neviem, čo tam je písané. Myslím, že krajina a také niečo. Hej. To sú ornitologické, viac menej vedecké knižky. Dávajú sa tie isté knižky na rozličné druhy, fakt len po ľavej kosti a sú evidované v knižkovacej centrále. Najskôr slovenskej, potom celoeurópskej, potom celosvetovej databáze. Ktorý okolo, keď máš okolo voľné priestranstvo, že lezieš len na lane, tak to ide pomerne rýchlo. Horšie, keď máš steny, už tak okolo môžeš ich zavádzať. A čo by ste spravil, keď sa mal takú plastu? Podľa mňa si nemala by sa. No nemala by sa to kasi. My si výstroj pozeráme dopredu stále, že ako mi stále. Už ako malý chlapec v podstate som mal rád prírodu, skautoval som, chodili sme po prírode a človek, keď išiel okolo tej jaskyne, tak ho to zaujímalo. A postupom času som sa vlastne prepracoval k tomu, že som postretával jaskyňarov a s nimi začal chodiť do jaskyne. Ale ty sa musíš narezať, nemáš? Hnusná klobása! Ale to si ešte neviem, no. Tak očakával som v prvom rade, že žiaci získajú, si vytvoria vzťah k
tejto prírode našej. Takže moje očakávanie sú samozrejme očakávanie v rukách žiakov, že žiaci budú mať radi prírodu, že si ju budú vážiť, že ju budú ochraňovať. To bolo moje hlavné očakávanie. Tak našim žiakom by som odkázal, nech si vážia tú našu prírodu, nech nesedia stále len za počítačom, nech trochu aj výjdu pozorovať vtáctvo, živočíchy, že ten náš svet nie je len o tých počítačoch, o tom učení v triedách, ale nech výjdu vonka do prírody a spoznávajú tú prírodu.